Dobrý deň prajem, volám sa Slavomíra Filipová, som vysokoškolský pedagóg, internista a kardiológ a pracujem na kardiologickej klinike Národného ústavu srdcových a cievnych chorôb a zároveň vediem Centrum excelencie Európskej hypertenznej spoločnosti pre hypertenziu v Národnom ústave srdcových a cievnych chorôb. To znamená, že môjim hlavným objektom záujmu je správna diagnostika a liečba hypertonikov, čiže komplexný manažment hypertonika a preto venujem dosť veľa času tomu, aby som spolupracovala spolu so svojimi kolegami z Európskou hypertenziologickou spoločnosťou na tvorbe nových odporúčaní. Sú to niečo ako také voľné návody, ako ten lekár má postupovať, aké správne algoritmy má používať, pri tom, aby včas, bezpečne, rýchlo a správne diagnostikoval hypertenziu a ju začal liečiť a keď ju lieči, aby toho hypertonika mal pod kontrolou, to znamená, aby jeho hodnoty krvného tlaku boli v bezpečných hodnotách a zároveň, aby nedochádzalo k poškodeniam dôležitých cieľových orgánov, ako je srdce, obličky, mozog, cievy. To znamená, že ako kardiológ vidím toho pacienta ako internista komplexne a snažím sa tieto vedomosti a tieto dlhoročné skúsenosti odovzdávať mladším kolegom, nielen kardiológom, internistom, ale všeobecným lekárom. Prečo? Pretože všeobecní lekári sú tými prvými, ktorí prichádzajú do kontaktu s hypertonikom a sú v prvej línii včasnej diagnostiky aj včasnej správnej liečby hypertenzie.